tam. Milí páni, za mňa je to určite Maťo Kele. Jeho príbeh sledujem už dlhšiu dobu a je pre mňa zosobnením všetkých hodnot, ktoré vyznávam. Vynikajúci typ, ale v tom množstve tohtoročných vynikajúcich kandidátov za mňa Martin Krekáč, šéf personálnej agentúry, ktorý patrí medzi najlepších a robí to veľmi dlho. Výborné návrhy, ale aj pani Taufmanová si zaslúži pozornosť. Je to kvalita našich regiónov. Je to tiež dobrá značka. Môj návrh je však z oblasti poisťovníctva, inžinier Vladimír Bakeš, ktorý svoju životnú púť spojil s poisťovníctvom od začiatku až na generálneho riaditeľa kooperatívy a komunálnej poisťovne. Šimon Šicko z Pixel Federation, ktorú zakladala, šéfuje jej. Je to firma, ktorá je celosvetovo úspešná v oblasti herného priemyslu. To je moja nominácia. To je fajn, to sú pekné mená. Ja mám ešte jedného. Je to bankár, Štefan Maj zo Sporiteľne. Tak máme teda šiestich a musíme mať z toho troch. V kategórii hospodárstvo sú nominovaní Vladimír Bakeš. Stojí v čele poisťovní Kooperativa a komunálna poisťovňa. Pod jeho vedením došlo v priebehu roka 2016 k optimalizácii postupov vedúcich k zlepšeniu komunikácie s klientom, digitalizácii a zefektívneniu procesu likvidácie poistných udalostí. Keď je trochu voľného času, postavím sa na lyže a v lete zase chytím tenisovú raketu. Vtedy človek trochu aj vyčistí mysel a príde aj na iné nápady a samozrejme musí byť dobre poistený. Martin Krekáč patrí medzi najvýraznejších odborníkov v slovenskom personálnom a manažérskom poradenstve. V roku 2016 so svojím tímom uviedol na trh program Talent Dynamics, unikátny integrovaný prístup organizačného, tímového a osobného rozvoja firiem a ľudí. Za každých okolností treba dokázať stále v sebe objavovať talent. Keď ho objavíme, uľaví sa. A Štefan Máj, špičkový bankár a zároveň úspešný športovec. Ako generálny riaditeľ Slovenskej sporiteľne, rozhodujúcou mierou prispel v roku 2016 k už 5. titulu Trend Top banka roka v rade a sám sa súčasne stal aj bankárom roka. V bankovom sektore na Slovensku je naozaj veľký balík peňazí, ale keby som ich mohol minúť, tak by som ich určite použil na likvidáciu všetkých zbraní na svete a výdavky by som zase použil na zlepšenie životného prostredia a vzdelávanie ľudí.